Myslím, že treba sa vrátiť k základnej filozofii vzťahu medzi Petržalkou a hlavným mestom, pretože Petržalka potrebuje naozaj človeka, ktorý príde do konfliktu s hlavným mestom, pretože treba bojovať za tých Petržalčanov, nikto im nič zadarmo nedá. Poviem príklad. Každý rok býva dobrým zvykom na jeseň robiť nový grafikon dopravného podniku. Ale starosta musí vedieť, ako zabraniť tomu, aby sa nerušili alebo nepresmerovali spoje, ktoré skomplikujú starším ľuďom cestu do kostola, do obchodu, za lekárom. O tom je tam ten starosta. Musí sa vadiť dopravným podnikom, musí dojsť do toho sporu. A nesmie byť poplatný stranickým príkazom, že mu niekto povie, no dobré, ale my sme na meste rozhodli. No neexistuje. Jednoducho priorita je Petržalčan, alebo teda príslušník mestskej časti. A tam musí byť Richter veľmi, veľmi jasný. Ja som to veľmi rád v úvodzovkách bojoval s mestom a aj sa nám viaceré veci podarili a myslím si, že o tom to celé je. Petržalka musí dostať naspäť tú silu v meste, ako je prispievať do rozpočtu najviac, takmer tretinou daní a musí vidieť primátor alebo hlavné mesto aj za Dunaj. Čiže povedzme si, čo sa vybudovalo za posledných 5 rokov v Petržalke, čo dalo mesto Petržalčanom, okrem toho, že dnes sa dozvedáme, že už ani nosný dopravný systém nebude a Petržalčania sú posielaní na bicykli jednou z kandidátov na primátora. To sú pre mňa absurdné vízie, ktoré jednoducho nemajú nič s kvalifikovanosťou.